Nie je mi jedno, kam sa to tu uberá a v podstate chcem istým spôsobom pomôcť v tej zmene k lepšiemu. Poďme sa pozrieť na dnešných protestujúcich študentov. Sme nahnevaní. Ja som ich rozdelila do kategórií. Prvá kategória sú tzv. Memečkári. Títo študenti vo svojich prejavoch v zásade nikdy nepovedia nič. Iba replikujú to, čo už videli na Instagrame. V momente, keď sa ich opýtate, čo konkrétne im vlastne na súčasnej vláde vadí, nevedia vyprodukovať žiadnu normálnu myšlienku. Prosím, počúvajte naozaj dobre a sústrete sa na dve veci. Čo im vlastne vadí a ako to chcú zmeniť. Veď to predsa nemôže byť ťažké pre ľudí, ktorí organizujú protesty. Však? Aj my môžeme mať teda nejaký názor, ktorý chceme prezentovať spoločnosti. Pretože vidím, ako nenávisť spoločnosti a celkovo, čo sa tuto deje. Veľa ľudí to podnecuje k nenávisti. Tá situácia, čo tu je teraz, sa nezmení len tak. Čo ste sa z tohto dozvedeli? Vláda aj situácia sú zlé. V čom? Ja si tiež myslím, že vláda by mohla byť lepšia, ale prosím, musíte povedať aj v čom. Predstavujete si to inak. Ako? Je tu nenávisť, ktorá podnecuje nenávisť. Aká nenávisť? Od koho? Kam smerovaná? Čo je riešenie? Máte priestor, ale nedostávame od vás nič. Poďme sa pozrieť na ďalších memečkárov. Podľa mňa je najdôležitejšie to, že aby študenti vyjadrili, že akože my sme tu naozaj, neodišli sme ešte všetci zatiaľ a záleží nám na tom, čo sa tu deje a akože vadí nám to, čo sa tu deje. Proste akože naozaj chceme vyjadriť nesúhlas. Zmysel protestu je, že tu ste a neodišli ste. Záleží ti na tom, čo sa deje a si proti tomu, čo sa deje. Ale čo sa deje? Vie niekto, čo sa deje? Keby som bola 20 rokov v kóme a toto by mi pustili, aby som sa zorientovala v tom, čo sa deje v slovenskej politike, tak by som bola ešte viac zmetená ako predtým. Prečo myslíš, že je potrebné ísť takto do ulic? Myslím, že do istej miery určite nie sme vypočutí. Mňa len zaujíma, prečo ten svoj dosah nevyužívajú na to, aby rozprávali o tom, v čom chcú byť vypočutí. Lebo my počúvame, ale oni nič nehovoria. Máte nejaký cieľ, čo chcete vidieť po tých vašich protestoch? Ako momentálne môj osobný cieľ, hlavne aspoň to, aby sme boli vypočutí a aby sme neboli ignorovaní. Vychádza mi z toho, že len nemajú čo povedať. A na to, že v pozadí vždy musia mávať nejaké dúhové vlajky, na to už hádam ani nemusím poukazovať.